sme študenti Materiálovo-technologickej fakulty v Trnave a zúčastnili sme sa odbornej praxe vo Volkswagene v rámci predmetu manažment výroby. Študenti mali počas 3 dní v bratislavskom závode Volkswagen Slovakia riešiť problémy, ktoré nastávajú za výrobnou linkou. Čo sa týka ergonomických aspektov, optimalizovali pracovné časy a takisto si všímali prostredie, v ktorom pracovníci pracujú. Pracovali sme v tímoch. Náš tím konkrétne pracoval na úsekoch takto 83 až 95. Počas prvých dní sme vykonali rôzne analýzy a časové štúdie. Na základe získaných výsledkov sme potom navrhli možné riešenia na zlepšenie a svoje návrhy sme následne odprezentovali vedeniu spoločnosti. Ja som bola v tíme 11, bol to na úseku Hochtak. Tento úsek je typický tým, že tam prebieha tzv. Svadba, čiže sa tam spája karoséria a podvozok. Našou úlohou bolo vlastne optimalizovať výrobné časy, zmerať cyklový čas jednotlivých pracovníkov a porovnať to s časom taktovým. Z jedným z návrhov bolo napríklad zavedenie vlastne hydraulického ramena, ktoré by podporovalo uťahovačku. Tým, že my sa učíme vlastne o takýchto veciach iba teoretické vedomosti, bolo príjemné to vidieť už v praxi. Navrhli sme tam zavedenie plne automatizovanej mechanickej ruky, ktorá by pomáhala vlastne vyriešiť problém s veľmi ťažkou uťahovačkou ručnej brzdy. Budeme radi, ak tieto vedomosti, ktoré sme sa naučili vo Volkswagene, využijeme v našom pracovnom živote. Bol to super zážitok, naučili sme sa pracovať ako tím, naučili sme sa poslúchať nášho vedúceho, rozdeliť si úlohy. Skrátka, tie teoretické veci sme si dokázali trošku osvojiť v praxi a myslím, že každý môže povedať, že to bol len prínosom pre ňu. Sledovali sme montáž okien a pre Volkswagen sme navrhli ergonomickú rukavicu, kde sme priniesli aj prototyp tejto rukavice, ktorú sme sami vytvorili. Tieto návrhy sa vedeniu veľmi páčili a myslím, že väčšina z nich bude aj v súčasnosti alebo v budúcnosti vo Volkswagene aplikovaná. Je to ako jedna z možností náboru mladých šikovných ľudí spomedzi končiacich absolventov danej fakulty. Chceli by sme ich osloviť, či už formou priameho nástupu, alebo formou možnosti zapojenia sa do nášho tréning programu, alebo prípadne do iných aktivít, ktoré naša spoločnosť pre študentov ponúka, ako napríklad Uniták.